tu možno nejaké vychytávky, ktoré by si odporučil zakomponovať do bežných životov? Je jeden jediný postup, ktorým by mali ľudia začať, a hlavne tí ľudia, ktorí sa cítia často pod tlakom a pod stresom. Predstav si, aj ľudia, ktorí to pozerajú, počúvajú, že nech si predstavia, že sú v bazéne. Pokrk. Okolo je voda, príjemná teplota a teraz majú prejsť z jednej strany bazénu do druhej. A hýbu sa pomaly. Nejde to. Ťažko. A toto odporúčam ľuďom, že trošku pomalšie sa hýb. Keď cítiš ten tlak, keď si v strese a máš ako ten pocit úzkosti, ale aj pri stretnutiach alebo na meetingoch, pomalšie sa hýb. Hýb sa pomalšie ako ten človek, ktorý sedí oproti tebe. Tvoj mozog a tvoj nervový systém sa zrazu upokojí. Že hýbeme sa pomaly. Tlačí ma to síce, je tam ten podnet robiť rýchlo veci a byť taký zbrklý, ale keď to nedovolím tomu telu, tak automaticky sa vysiela signál, že OK, tak asi nemusíme byť taký vystresovaní. To je jedna vec, ktorú nech ľudia skúšajú každý jeden deň, hýbať sa trošku pomalšie. Bacha, keď si už teraz lenochod a si strašne spomalený, tak pravdepodobne necítiš často stres. V tom momente by som ti zase odporúčal dať trošku adrenalínu do svojho života.